Slovensko ako jedno z posledných štátov Európy, kde sa potvrdil koronavírus, podniká všetky preventívne kroky na jeho elimináciu, či už na úrovni štátu a jeho regiónov, tak aj v súkromných firmách a v neposlednom rade aj v rodinách. Aj mesto Piešťany ako jedno z prvých samospráv pristúpilo na razantné preventívne opatrenia, ktoré podľa primátora mesta Petra Jančoviča majú vo všetkých smeroch zabrániť šíreniu tohto nebezpečného vírusu. Jedno z prvých opatrení, ktoré bolo už pred týždňom, minulý piatok, keď sme sa rozhodli, že uzavrieme všetky sociálne zariadenia pre návštevy. V pondelok som zvolával krízový štáb, na ktorom sme rozhodli o ďalších opatreniach. Tie opatrenia boli razantné, hovorili o tom, že uzavrieme všetky základné materské školy a taktiež jasle už od stredy. Následne sme taktiež zakázali všetky podujatia na území mesta Piešťany, čo týka kultúrneho rázu alebo športového, ktoré sú organizované mestom Piešťany. A uzavreli sme mestské organizácie ako Mestské kultúrne stredisko alebo Knižnica Piešťany. Tieto opatrenia majú vtedy obrovský význam, keď majú spoločný postup na všetkých úrovniach, to znamená na obciach, na mestách. Taktiež veľmi úzko komunikujem s okolitými primátormi okolitých miest, ale taktiež aj s Trnavským samosprávnym krajom. Samozrejme, nejde len o príkazy a nariadenia, ale aj o riešenie naliehavých problémov pri zabezpečovaní materiálneho vybavenia organizácií mesta. Tých problémov je samozrejme viac. Pre všetkým ide o ochranné rúška, ktorých je veľký nedostatok. Máme problém so zhľadaním ochranných pomôcok, ako sú rukavice, rúška, a snažíme sa všetkými dostupnými spôsobmi zohnať tieto pracovné prostriedky, ktoré často musíme nazvať aj pracovné prostriedky, pretože hovoríme o opatrovateľkách, hovoríme o pracovníkoch našich zariadení, pre ktorých prioritne potrebujeme v prvom rade, ale taktiež hovoríme aj o zasobovaní zamestnancov jednotlivých mestských organizácií, ako je mestská polícia, ako je služby mesta Piešťany, a taktiež úradníkov na mestskom úrade, ktorí prichádzajú do styku s obyvateľstvom. Avšak jedno z tých tvrdých opatrení, ktoré sme zaviedli, je to, že sme uzavreli úrad od dnešného dňa a funguje na báze telefónov, infoliniek a na báze mailovej komunikácie. Okrem týchto opatrení vedenie mesta vychádza v ústretí hlavne seniorom a odkázaným ľuďom a začína budovať tím dobrovoľníkov, ktorí im v prípade núdze zabezpečia nákup základných potravín, prípadne pomôžu v domácnosti. Jedno z opatrení, na ktorom sme sa dnes zhodli počas krízového štábu, je, že vytvoríme tzv. Databázu dobrovoľníkov, nakoľko očakávame, že žiaľ tá situácia ohľadom koronavírusu sa na celom Slovensku môže zhoršovať, a rozhodli sme sa, že vytvoríme databázu, kde budeme evidovať všetkých dobrovoľníkov, ktorí by boli ochotní pomôcť v najbližších týždňoch, napríklad pri donášaní stravy pre ľudí, ktorí naozaj budú uzavretí v karanténe, alebo ktorí nebudú zo svojho zdravotného hľadiska, hovoríme o starších ľuďoch, o ohrozených skupinách, ktorí nebudú môcť výjsť von a nakúpiť si potraviny, a o iných sociálnych pomociach. Zatiaľ nechcem ich úplne všetky špecifikovať, ale chceme vytvoriť ešte raz databázu dobrovoľníkov, na ktorých budeme mať kontakty, a v prípade toho, že budeme ich potrebovať, by sme ich povolali, a naozaj by som bol veľmi rád a poprosil obyvateľov, ak sa nájdu dobrovoľníci, ktorí chcú v tejto ťažkej situácii pomôcť mestu, bolo by to naozaj veľká pomoc, veľká spolupatričnosť, a veľmi si to budeme vážiť. Čo sa týka tej dobrovoľníckej služby, tak zriadíme na to telefónne číslo. Dnes, teda piatok, zverejníme telefónne číslo, na ktorom dobrovoľníci, budeme veľmi radi, ak sa prihlásia a povedia, že sú pripravení pomôcť, a v čase, keď to budeme potrebovať, ich veľmi radi k tomuto povoláme. Primátor mesta aj touto cestou vyzýva občanov k dôslednému dodržiavaniu všetkých preventívnych opatrení. Ja by som chcel v tejto chvíli veľmi pekne v prvom rade poďakovať všetkým ľuďom, ktorí v rámci krízového štábu pracujú na všetkých opatreniach, a všetkým, ktorí sa podieľajú na to, aby sme zabezpečili absolútne prostredie, ktoré je čo najmenej rizikové v meste Piešťany. Taktiež veľká výzva a veľká prosba, chcem poprosiť všetkých obyvateľov nášho mesta, aby sa správali zodpovedne. V dnešných dňoch nie je ani hrdinstvo, ani žiadna sranda nedodržiavať predpisy, ktoré sú nariadené buď mestom alebo štátom. Ja chcem všetkých
poprosiť, aby chránili seba a pre všetkým svojich blízkych. Vieme, že sú skupiny, ktoré sú ohrozenejšie a verím, že nikto z nás ich nechce ohroziť, nikto z obyvateľov. Preto ešte raz vyzývam a pekne prosím, nehazardujme so životmi a zdravím obyvateľov a našich blízkych. Prosím, spravíme sa všetci zodpovedne, dodržujme pravidlá a tak môžeme si spolu pomôcť a spolu si prejsť týmto ťažkým obdobím.